nepravosti. Spre nesmiernej láskavosti. Nezavrhný, nesud nás. Nezavrhný, nesud nás. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Drahí moji bratia a sestry, všetkých vás srdečne pozdravujem, aj tých, ktorí nás sledujú pri YouTube-ových obrazovkách a chcú sa zúčastniť svätej omše. Prišli sme sem z ďalekého Slovenska, aby Boh sa pokúsil s nami niečo spraviť. A to je tá prosba, s ktorou my vstupujeme aj do tejto svätej omše. Otvorme mu svoje srdce, poprosme o odpustenie hriechov. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anielov a svätých i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privede nás do života večného. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Modlíme sa. Bože, naša spása, pri oslave svätých fatimských detí, vypočuj naše prosby, aby sme sa od nich naučili slúžiť s oddaným srdcom. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z listu svätého apoštola Jakuba. Bratia moji, nespájajte vieru v nášho Pána slávy Ježiša Krista s nadržaním osobám. Lebo ak príde na vás zhromaždenie, na vaše zhromaždenie muž so zlatým prsteňom a skvostnom rúchu a príde aj chudobný v chatrnom odeve, a vy si všimnete toho, ktorý je oblečený do nádherného rúcha a poviete, ty sa posaď pekne tu, ale chudobnému poviete, ty si staň tam, alebo si sadni k mojej podnožke. Vari nerobíte rozdiely medzi sebou a nestali ste sa zlomyselnými sudcami? Počúvajte, moji milovaní bratia, nevyvolil Boh tých, ktorí sú vo svete chudobní, aby boli bohatí vo viere a dedičmi kráľovstva, ale prislúbil tým, čo ho milujú. A vy ste chudobného znevážili. Neutláčajú vás práve bohatí a nevláčia vás práve oni po súdoch? A nerúhajú sa práve oni vznešenému menu, ktoré sa vzývalo nad vami. Ak však uskutočňujete kráľovský zákon podľa písma, milovať budeš svojho blížneho ako seba samého. Dobre robíte. Ale ak nadržate osobám, ktoré páchate hriech a zákon usvedčuje z priestupku. Počuli sme slovo Božie. Úbožiak zavolal a Pán ho vyslyšal. Úbožiak zavolal a Pán ho vyslyšal. Pána chcem velebiť v každom čase
Moje ústa budú ho vždy chváliť. V Pánovi sa bude chváliť moja duša. Nechže to počujú pokorní a nech sa tešia. Úbožia, velepte so mnou Pána a oslavujme jeho meno spoločne. Hľadal som Pána a on ma vyslyšal a vytrhol ma zo všetkej hrôzy. Úbožiak zavolal. Na neho hľadte a budete žiariť a tvár vám nesčervenie hanbou. Úbožiak zavolal a Pán ho vyslyšal a vyslobodil ho zo všetkých tiesní. Úbožiak zavolal a Pán ho vyslyšal. Aleluja. Aleluja, aleluja. Tvoje slová, Pane, sú duch a život. Ty máš slová večného života. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Ježiš vyšiel so svojimi učeníkmi do dedín okolo Cezarej Filipovej. Cestou sa pýtal svojich učeníkov, za koho ma pokladajú ľudia? Oni mu odpovedali, za Jána Krstiteľa, iní za Eliáša a iní za jedného z prorokov. A za koho ma pokladáte vy? Opýtal sa ich. Odpovedal mu Peter, ty si Mesiáš. Ale on ich prísne napomenul, aby o tom nikomu nerozprávali. Potom ich začal poučať. Syn človeka musí mnoho trpieť, starší, veľkňazi, zákonníci ho zavrhnú, zabijú ho, ale on po troch dňoch stane z mŕtvych. Hovoril im o tom otvorene. Peter si ho vzal na bok a začal mu dohovárať. On sa obrátil, pozrel sa na svojich učeníkov a Petra pokarhal. Chod mi z cesty, Satan, lebo nemáš zmysel pre Božie veci, len pre ľudské. Počuli sme slovo Pánovo. Nevidím vás kvôli tomu slnku, ale ste tu. Vnímam vás, bratia a sestry. Dnešné Božie slovo nás pozýva, aby sme sa zamysleli, kto je pre nás Kristus. Tak ako sa pýta učeníkov, za koho ma pokladajú a za koho ma pokladáš ty, bratia a sestry, táto otázka prichádza aj ku nám. Za koho ma pokladáš v mojom živote? Za koho pokladáš Ježiša? Za koho pokladáš jeho matku? Za koho pokladáš tých, ktorých si Boh vyvolil na svedectvo? Bratia a sestry, stretávame sa tu na pôde Fatimy, kde pred rokmi, a je tomu už 100 rokov, kedy Hyacinta zomrela, pred rokmi sa tu zjavila Panna Mária. A tiež im hovorila, kto je. A povedala im, budete pre mňa veľa trpieť. Budete musieť znášať príkoria, budete musieť znášať veľa utrpenia, bolesti, výsmechu, prenasledovania aj od tých svojich najbližších. A doslova sa to splnilo. Keď sa zjavila Panna Mária v 1917 v máji tu na Fatimským deťom, tak vlastne odtedy začali zažívať krížovú cestu. Tam spoznali, že kto je pre nich Kristus. Tam spoznali, že jedine cez kríž môžu objaviť Krista a objať Krista.
Nielen ho objaviť, ale objať Krista. A predstavte si, že tieto deti sa dožili aspoň tie prvé dve, Hyacinta a František, ktorých máme aj tu pred nami, sa dožili málo rokov. Veľmi málo. Len 12 rokov mala Hyacinta, keď zomiera. František zomiera ešte mladší. A môžeme si postaviť otázku, že či za také krátke obdobie svojho života môže človek naplniť to svoje poslanie. Či môže naplniť to, čo Boh od neho chce. Ale tieto deti si Boh pozval. Pozval si ich k sebe, keď naplnili to svoje poslanie. To znamená, že aj za krátky čas, ak je človek vnímavý na Božie veci, môže spraviť veľa pre Božie kráľovstvo. A toto je pozvaním aj nás. Pravda, my už mnohí máme po 50-ke, po 60-ke, po 70-ke, po 40-ke. A tak sa človek zamýšľa, naplnil som ten svoj život poslaním, ktoré mi Boh dal? Mali by sme sa nad tým zamýšľať. Lebo práve toto je odkaz Fatimy. Toto je odkaz, kedy nás Panna Mária cez tieto deti prosí. Prinášajte obetu, modlite sa ruženec, postite sa, modlite sa za zatvrdlivých hriešníkov. Bratia a sestry, nechaj pre nás platí, že Pán môj a Boh môj, aby sme vedeli povedať Ježišovi aj v tých ťažkých situáciách nášho života. Aby sme naplnili takýmto spôsobom to, čo Boh od nás očakáva. Teda zostať Boží. Amen. Bratia a sestry, spoločne prosme Ježiša, aby na príhovor fatimských detí naplnil nás milosťami pre náš každodenný život. Ježišu, prosíme ťa za nášho pápeža Františka, nástupcu svätého apoštola Petra, aby privádzal čím viacerých k spáse. Prosíme ťa. Ježišu, prosíme ťa za náš národ, aby vo všetkých ťažkostiach dôveroval Božej prozreteľnosti. Prosíme ťa. Ježišu, prosíme ťa za trpiacich, aby nestrácali zmysel života a poznávali hodnotu svojho kríža. Prosíme ťa, vzliš nás. Ježišu, prosíme ťa za nás samých, aby sme každým dňom rástli vo viere a pred ľuďmi vyznávali, že si Mesiáš. Prosíme ťa, vzliš nás. Ježišu, prosíme ťa za našich zosnulých, aby sa na veky tešili pohľadom na Tvoju velebu. Prosíme ťa, vzliš nás. Ešte každý vložme tú svoju túžbu, prosbu, s ktorou sme sem prišli na toto miesto. Do Božích rúk, do rúk Matky Božej. A prosme aj fatimské deti, aby sa za nás prihovárali v nebi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože Otče, na príhovor Panny Márie nech nás sprevádza túžba, aby sme vždy zostali Tvoji, aby sme rástli v láske k Tebe a blížnim, aby sme naplňali život obetou a službou, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Oh, God.
Prorečíme ti, Bože Pane Svetov, že sme z tvojej štedrosti prijali tento chlieb. Obetujeme ho tebe ako plodze na pracovický chlieb. Danie sa nám stane chlebom života, slova Pane Boh na veky. Tajomstvo tohto vína a vody nemá svoje zdostate. Ježiša Krista, ktoré láskavo pre našu ľudskú prirodzenosť. Dobrorečíme ti, Bože Pane Svetov, že sme z tvojej štedrosti prijali toto víno. Obetujeme ho tebe ako plod viniča práca ľudských rúk. Daj sa nám stane duchovným nápojom. Svetovým Boh na veky. Príjmi nás, Bože, pokorný a srdci skrušený. A naše dnešné obdobie je zaobrené v tvojich očiach. Pane, zmizol je môj vín a oči zmal hriech. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Všemohúci Bože, oslavujeme obdivuhodné účinky Tvojej milosti vo svätých fatimských deťoch a vrúcne ťa prosíme, aby Ti bola príjemná naša obeta, ako Ti bolo milé svedectvo ich života skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je naozaj dôstojné a správne, všemohúci večný Bože, Tebe za všetko ustavične vzdávať vďaky a ohlasovať Tvoje veľké skutky skrze nášho Pána Ježiša Krista. Lebo obdivuhodným svedectvom viery svätých ustavične obnovuje životnú silu svojej cirkvi a dávaš nám presvedčivé dôkazy svojej lásky. Ich vynikajúci príklad nás oduševňuje a ich orodovanie nám pomáha, aby sme horlivo pracovali na diele našej spásy. Preto sa pripájame k zástupom anielov a svätých a radosne voláme na Tvoju slávu. Svätý, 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 plné sú nebesia i zem Tvojej slávy, hosana na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom, hosana na výsostiach. Naozaj si, Svätý Otče, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvnež sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac, vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom, hovoriac, vezmite a píte z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa, tajomstvo viery, smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmrtvých stanie vyznáva, kým neprídeš v sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Otče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech náš všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jednoduch svätý.
Pamätaj, Oče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a vedie ju v dokonalej láske, v jednote s našim pápežom Františkom, s tunajším biskupom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovoľ im uvidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so svätou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom jej ženíchom, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Sme Božie deti a Boh nás má rád, preto sa modlíme s veľkou dôverou. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nie hľada naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj pánov, nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja, pokoj a bratská láska. Telo a krv nášho Pána Ježiša Krista. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Telo Kristovo zachovuje večne.
Modlíme sa. Pane a Bože náš, posilnený sviatostným pokrmom vrúcne ťa prosíme, aby sme podľa príkladu svätých fatimských detí nosili vždy smrteľné telo. Na našom smrteľnom tele Ježišovo utrpenie a celou silou sa vinuli iba k Tebe, skrze Krista, nášho Pána. Amen. Nechajme nech Boh pôsobí v našich srdciach. Prijali sme Ho a On robí veľké veci. Majme túžbu, aby sme patrili Mu, aby sme nielen dostávali, ale aby sme vedeli aj dávať v službe, v láske, v pokore. Teda toto je pozvanie aj tu na fatimských detí. Pán s vami. Nech vás i všetkých našich drahých, našu fárnosť, žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte mene Božom.